Myslel som si, že mi Slovensko bude chýbať viac. Ale po roku na Costa del Sol som si uvedomil, prečo už na Slovensku nechcem bývať. Začnime ránom. Doma na Slovensku, keď som vstal, pozrel som sa z okna a absolútne sa mi nič nechcelo. A tu na Costa del Sol rána milujem. Ranná prechádzka s obsami, more na dosah, východ slnka a užíva si úplný pokoj. Keď sa vrátime naspäť, sadneme si na terasu, dáme si kávu, kecáme, užívame si výhľad a hlavne užívame si pekné slnečné počasie hneď z rána, čo ti proste dáva taký pozitívny štart do dňa a je to niečo super. A čo sa týka počasia, doma som počítal dní do leta. Tu nepočítam nič. Túto frázu už zrejme poznáte. Costa del Sol, viac jak 300 slnečných dní v roku. Je to pravda a tu si môžete naplánovať hocičo, hocikedy a nemusíte absolútne pozerať apku na počasie ráno, večer, na obed. A počasie vás prinúti tráviť viac času vonku. Či už sa nudíte, nerozmýšľate nad tým, či si pozriem telku, či začnem upratovať. Rozmýšľate nad tým, idem sa prejsť na promenádu, idem si sadnúť do kaviarne, idem si zahrať s kamošom tenis niekde. Je to proste čas vonku. A príde mi, že tu mám celkovo menej stresu. Ľudia sú tu veľmi pozitívni, veľmi príjemní. Je tu veľa zahraničných ľudí, nie iba Španielov. A vidno, že si ten život užívajú viac. A nevravím, že Slovensko nie je krásna krajina. Vždy sa tam rád vraciam aspoň na pár dní. Ale tu na Costa del Sol som našiel niečo, čo mi doma chýba. A mám oveľa väčšiu radosť každodenného života. Vyskúšaj si to a pochopíš. Sleduj tento profil costadelsol.sk. Ak ťa zaujímajú dostupné ponuky, napíš nám správu a vyberieme miesto priamo pre teba, aby si sa aj v novom mieste cítil ako doma.